vlaky vznikol na podnet obyvateľov obce Vidleš, ktorí boli nespokojní s miestnou stanicou Vidleš, ktorá leží na vlakovom spojení s Volom Košice. Vzhľadom na to, že je tu veľa kultúrnych a technických pamiatok, stanica je prvé miesto, ktoré turista uvidí. Stanicu nevyužívame len my, ale aj široká verejnosť. Rozhodli sme sa stanicu zrekonštruovať s pomocou Ludzen Schulz. Ide o celosvetový program pre aktívnych ľudí a skupiny ľudí, ktorí chcú zmeniť svet zmenou svojho okolia. Program beží pod záštitou Inštitútu doktorky Jane Goodallovej a spája desiatky tisíc ľudí zo 130 štátov celého sveta. A my patríme k nim. Hlavným zámerom nášho zásahu je obnoviť funkčnosť vlakovej stanice, ako aj celoročné využitie a vytvoriť z nej príjemný reprezentatívny priestor, ktorý budú využívať nielen obyvateľia obce, ale aj navštevníci z iných miest. Realizáciou projektu by sme chceli podporiť cestovný ruch a prestíž obce. A nerobíme to iba pre seba. Rekonstrukcia čakárne pozitívne neovplyvní iba nám cestovanie, ale aj cestovanie obyvateľom a návštevníkom obce Vidleš. Robíme to teda aj pre vás. Po prvých konzultáciách s úradmi máme prísľubenú pomoc od pána starostu inžiniera Roberta Záťanského, ktorému sa náš projektový zámer a plán realizácie veľmi páčil. So žiadosťou o povolenie a prípadnú pomoc sme sa obrátili aj na oblastné riaditeľstvo železničných staníc Slovenskej republiky vo Zvolení. 7. februára sa s nami predstavitelia železníc rozhodli stretnúť a spoločne sme sa dohodli na finálnej podobe samotnej realizácie. Pomôžu nám tak nielen finančne, ale aj pomocnými prácami či materiálmi. A teraz ostáva už len jediná otázka. Keď sme toto dokázali my, deti, či si ochotní a schopní pomôcť ty? Každá dobre mienená rada, prísľub pomocnej ruky, nezičný dar či finančný prostriedok nám pomôže naplniť naše spoločné sny. Tak neváhaj a pridaj sa k nám. Zastav sa v našej škole, napíš nám mail alebo komentár do našej vytvorenej skupiny a spolu ukážme, ako sa vieme spojiť za dobrú vec. Začíname už koncom mája. Tak neváhaj a pridaj sa k nám.